Keďže som roky trénoval bojové umenia, po svete som robil tiež ako ochrankár, bodyguard. Dokonca som na to vyštudoval, urobil som si papiere. A takto som robil aj v Španielsku, vo veľkých diskotékach, na Ibize. Strašná robota. Strašné. Ale tiež som robil aj na luxusných jachtách. To bolo ešte horšie. No, poviem ti jednu vec, vydržať s týmito boháčmi. Čo si vymýšľali? Vieš čo, aké somariny robili na tých diskotékach? V podstate oni vymýšľali problémy a ja som musel ich nejakým spôsobom odtiaľ dostať. No, keď som začal rozmýšľať nad tým, že by som ich najradšej jastrelil a prehodil cez palubu, tak som si uvedomil, že je čas s tým prestať. A potom sa začal radšej robiť ako kapitán pre nich. A nie, že by to bolo oveľa lepšie, ale predsa len nemusel som toľko vydržať. A ako kapitán na týchto lodiach som rozhodoval ja. A väčšinou tam tí majiteľia neboli. Prichádzali len hostia, takže oveľa lepšie. Dúfam, že sa vám páčia príbehy a že budete počúvať. A zapíšte sa. Čauko.